Čo je, žiaci, dobré ránko. No čo je, rýchlo, na dielňu. Jožo, Žana, ešte nezavreš hubu, tak ti tú švačinu rozjebem. A zalepím ti tie ústa páskou. Môžeš, musím zapáliť. Dobrý, čo je dobrý? Dobré ráno je o 9. Je 9, nie, je 6. Aj, to bude za 5. Tam není faza. Antalík! Tu si napí vody a sadni si a za 5 minút makaj. Či ja si vám musím zapáliť, lebo kurva sú tresu. Joel, čo je? Rastová Žán. Šlapa s tou Meďou. No, nič moc výkon.